Takže čaute všetci. Tu máte jeden videonávod, tutoriál. Keď odoberete nejaký vymeniteľný disk alebo obyčajný hard disk, lenže ten hard disk po reštarte alebo po vypnutí počítača a následnom zapnutí ukáže niečo takéto. Toto. Nejde to proste otvoriť. Disk v jednotce D musí byť pred použitím naformátovaný. Chcete provesť formátovanie? Jasné, že nie. To by vám zničilo všetky vaše dáta na harddisku, samozrejme. Ale ako to opraviť? Je na to takáto srandička. Partition, Find and Mount. Stiahnete to na tejto stránke, dám vám to do popisku videa. Je zadarmo. Zatiaľ 20%, začal som to skenovať asi pred hodinou, takže trvá to docela dosť dlho. Ešte jedna vec, keď budete chcieť dať skenovať ten disk, tak musíte dať scan a toto. Throat scan, to vám skontroluje všetky oddiely, všetky sektory na harddisku, trvá to strašne dlho, máte šancu, že z toho disku tie veci zachránite. Toto zas čo? Vyčistiť počítač, no, aktualizovať. To som nemal robiť. Auto KMS. Už viem, v čom je problém. To auto KMS, keby ste sa čudovali, na čo je, tak je to na to, aby to aktivovalo operačný systém a dúfam, že bude aktivovaný. Ale je, pohoda, je aktivovaný. Nice. Ja to stopnem a vrátim sa za chvíľu. Takže blížime sa ku 100%. Uvidím, jak to pôjde. Či to vôbec pôjde. Môžete to spraviť dvoma spôsobmi. Dáte Shift a R. Tuto napíšete CMD, alebo budete mať... Otvorte to ako správca. HKDSK medzera toto lomeno F medzera váš disk, ktorý chcete recovernúť alebo obnoviť a pomlčku. Takže tuto napíšem CMD, kliknem pravým otvoriť ako správce, sorry za tie zvuky, napíšem tu HKDSK medzera lomeno F medzera názov toho disku, takže Dčko. A proste klikneme Enter a toto mi napíše. The type of the file system is RAW. HKDSK is not available for RAW drives. Musím vám povedať jednu takú smutnú správu. Mne sa to bohužiaľ nepodarilo. Ale podarí sa, lebo stačí si zohnať počítač, musíte tam nainštalovať Linux. Ubuntu napríklad. To stiahnete na oficiálnych stránkach Ubuntu, vo Windowse to napálite na CDčko, vytvoríte obraz disku, vložíte to do mechaniky, počítač reštartujete, ono sa vám to automaticky nainštaluje. Musíte poklikať všetko, ale však to tam je napísané dosť. A otvoríte si terminál, je tam taký príkazový riadok na to a napíšete tam presne to isté ste napísali, alebo napísali by ste do toho príkazového riadku, do toho CMDčka. Nemusíte to otvárať žiadnom ako správca, administrator, to Linux nepotrebuje. A napíšete tam to práve a čisto teoreticky by vám to malo obnoviť tie súbory z RAW a vlastne ten Linux vám to z toho RAW prepíše na NTFS alebo FAT32, ale NTFS sa používa pre systémy. No, Need for Speed. Skúsim to skenovať ináč, nejakým iným spôsobom. Strašne ma to sere, ty kokos. Strašne. Tam sú dôležité veci. Není možné, aby to nešlo. Ja nepochopím. Fakt. A keď to už fakt nepôjde, tak som v ríti. Tak to poviem. Tak som
dosť vo veľkej riti, lebo tie súbory, čo sú tam, tak ich potrebujem. 96%, 97% už je naskenované. U niekoho to fungovať môže, ale u niekoho, ako som ja, tak to proste nerozbeháš ani za prd. Nevykašľať sa na to, pozor. Druhá možnosť je tá, že si nainštalujete Ubuntu, Linux a spravíte to tam. Na YouTube je všelijakých videí a návodov na to. Takže určite vyskúšajte aj tú metódu. A ak vám ani tá metóda nepomôže, tak musíte sa bohužiaľ rozlúčiť s tým diskom a musíte ho naformátovať. Na internete potom sa dá nájsť program, ktorý obnoví partíciu toho harddisku a obnoví dáta. Niektoré neobnoví, ale časť dát obnoví. Teoreticky by sa to s nejakým profesionálnym programom dalo úplne v pohodičke tie súbory na tom harddisku dostať odtiaľ naspäť. Prídete o veľa vecí na tom harddisku, ale aspoň niektoré veci ostanú OK. Tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že som vám aspoň trochu pomohol. Ak nie, tak sa ospravedlňujem, ale to je proste dané systémom, to nezmeníte. Systém je svina proste. Na Linuxe by to išlo úplne jednoducho. Toto kebyže sa vám stane, tak Linux to v pohodičke opraví. Není problém. Bez žiadneho formátovania proste napíšete do príkazového riadku všelijaké príkazy, všetko a ono vám to automaticky priradí na písmeno D, ako mám ja. Ja mám len priradené písmeno. Ale nepriradí vám to proste absolútne. Priradí vám to cestu, takže ono to z toho RAW systémového súboru urobí buď FAT32 alebo NTFS Need for Speed, tak NTFS. No nič, ja sa s vami lúčim, tak sa majte. Čaute.